Ako dlho tu robíte? Spýtal sa host barmana. Sedel na barovej stoličke a ruky mal vyložené na pulte. V podniku boli iba oni dvaja. Barman sa opieral lakťom o pult a hľadiel cez miestnosť do temného okna oproti. Do druhej, povedal barman. Dajte si niečo na mňa, povedal hosť. Ďakujem, keď pracujem, nepijem. Rozumiem, ale ostatné podniky sú už hodinu zatvorené. Keby chcel niekto prísť, už by tu bol. Tak dobre, tekilu. Akú máte? Oritu a Olmeku. Olmeku, mne striebornú. Barman nalial striebornú a zlatú tekilu a krájal hrubé plátky citróna a pomaranča. Hosť podvihol pohárik. Martin. Barman sa usmial. To je dobre, ja som tiež Martin. Hosť si nasýpal sol k palcu ľavej ruky. Oblízol ju, vyhrízol z citróna dužinu a vypil. Nepýtal som sa, dokedy máte otvorené, ale ako dlho tu robíš, povedal. 3. týždeň, odpovedal barman. Z ulice sa ozval krátky úder vežových hodín. Bolo 1:45. Hosť spozornil a zahľadil sa do prázdneho pohárika. Po minúte povedal. Dajme ešte po jednej. Barman si priniesol doštičku na krájanie ovocia bližšie k hosťovi. Ďalšiu beriem ja, povedal. Neviem, čo to dnes je. O tomto čase mávam aspoň z polovice plno. Spln. Dnes je spln, povedal hosť. No a? Ty nie si odtiaľto však? Nie. Ako si na to prišiel? Si miestny? Ešte som ťa tu nevidel. Počas splnu zatvárajú v tomto mestečku všetky podniky o 11. Vypili a barman znova nalial. Teraz na mňa, povedal. To bude nejaký nezmysel. Prečo by mali zatvárať kvôli splnu? Majiteľ ti nič nepovedal? Ja som majiteľ, teda prenajal som si to. Aha, koľko platíš? Ak to nie je tajomstvo. Môžem povedať, že prekvapivo málo. Rozumiem, až tak málo, že nevieš, či sa mu to vôbec oplatí prenajímať. Barman sa nervózne zasmial. Prišiel si po výpalné? Myslel som si, že v tejto riti ma to obíde, povedal. Hosť sa uprene zahľadil na barmana. Trepež nezmysli, vyzerám ako výpalník, povedal. Prepáč, nikoho tu ešte nepoznám, bol to žart, nevyšiel. Nebol to žart, to nič, jednoducho ma to zaujíma. Pred 3 rokmi som stal na tvojom mieste ja. Ty si tu bol v prenájme. Barman bol úprimne prekvapený. Áno, robil som v hlavnom meste a niečo som si našetril, tak som si povedal, že by som sa mohol postaviť na vlastné nohy. To je dobré. A prečo to už nie si? Nešlo to? Musel by som byť totálny dement, aby mi to nešlo. Barman sa zahľadil na hostia. Celým telom naznačoval nevypovedanú otázku. Spln, povedal hosť po chvíli. Spln? Čo má spln spoločne s kšeftom? A aj keby, vedie, tuším, že len raz za mesiac. Raz za 28 dní. Dobre, aj tak mi zostáva 27 na biznis. Barman bez opýtania nalial ďalšie kolo. Napíš to na mňa, povedal hosť. Barmana to začalo zajímať. Je tu nejaký problém, o ktorom neviem? Hosť mlčal. Tajomstvo. Nechceš hovoriť? Nemôžeš. Hosť bez slova hľadel do pohárika. Zaplatím ti, povedal barman. Prestaň, radšej choď a pozri sa z okna. Čo? Choď k oknu a pozri sa na ulicu.
Barman opatrne vyšiel spoza pultu a kráčal k najbližšiemu oknu. V polceste sa zastavil a obrátil sa k hosťovi. Ten sa ani nepohol. Sedel chrbtom k nemu a hľadel do pohárika. Neboj sa, nič ti nevezmem, povedal. Barman sa prekvapil. Chcel sa ešte niečo spýtať, ale radšej si to rozmyslel. Podišiel k oknu, po ulici zaliatej mesačným svetlom hnal vietor lístie. Čo vidíš? Nič. A čo by som mal? Vidíš nejakých ľudí? Nie. No a? Je polnoc, všetci spia, ráno budú vstávať do práce. A včera nevstávali? Barman sa pootočil. Hosť sa ani nepohol. Čo to, nepoznáš? Sú také dny. Raz je úplne špičkový kšeft a nie je ani výplata, ani sviatok, ani nič. Inokedy to je naopak. Ale logiku to nemá žiadnu, povedal hosťovi do chrbta. Pozri sa ešte raz. Vidíš nejaké svetlo? Povedal hosť. Barman znova vyzrel cez okno. Zaujímavé. Nikde nesvieti svetlo. Ani pouličné osvetlenie, povedal po chvíli. No, veď práve, povedal hosť. Barman ešte raz vyzrel na ulicu. Dobre, keby som nesvietil, myslel by som si, že vypadol prúd, povedal a vrátil sa za pult. Vypili. Robíš aj miešané nápoje? Spýtal sa hosť. Pravdaže? Namiešam ti niečo? Robíš Bloody Mary? Robím. Pravú Bloody Mary? No, čo máš na mysli?